Krafter a vítam u 4. dielu a dneska je tu zase pár 9. A tento diel bude taký trošku iný. Budeme iba loviť. Proste budeme hľadať mäso, zombíkov a teda. Prečo zombíkov? Všetko budeme proste kilovať za radom. Žerte viac kiwi? Hej, zatvárajte dvere, ale vážne. Xenovit nič neber, ideme. Počkaj, čakaj Xenovita. Čo tu je? Kde ty si? Čo tu je? To sú vardoly, to si nevšímaj. Creeper! Poďte za mnou. Poďte za mnou pomôcť. Máš meč. Ja ti idem pomôcť. Dvaja ho zbijeme. Pozor! Hop, hop. Kľud, hop. Ha, je po ňom. Tam sú ďalší dvaja. A mne sa to... Sajnúť. No, Poďte vy Ja na nich, ty si beriť na mňa duel. Alebo berte obidvoch. Ja to ladlo! mám... Nemáš za pec. Aspoň hlina zdarma. A už na mňa na nich už. Hej, ňo. Polia, neurobíme. No vidíš. No, tak to by sme museli ísť. Vidím ovcu! Ovce! Ovce číslo 2! To je ovca Marianka! Ovce! Ovca Marianka! Ja náš taký Ty kryptik. go na tú hornú. Ty go na hornú. Ovca Marianka! Ale viete, že nám treba jebo, lebo keď budeme takto behať Ovca Marianka! Keď budeme takto behať celý čas, tak... Ovca Marianka číslo 3! Však ticho buď. Ale tak sa nám... ja vidím kurče. A ja mám 3 voľných. Ja už mám tiež. Voľný? Hej, alebo v tej časti. Myslím, že mám 3 voľný. To radšej nebehajte, ale choďte. Ja už mám mäso. Kráva. A počujte, my sme sa nejako rozdelili. Nie, ja som za Xenomitom, ty si tak v prdeli. Ja som v prdeli, jasné. Všetko len ja, ten čo natáča je najhorší. Áno. Vždy je ten najhorší, čo natáča. Za to oni dvaja nenatáčajú, lebo sa boja. No. Aspoň kde si prihnáš z chybu. Enchantovňa. Ser na to. Ale zase... Fakt to je, he? Čo? Postele zdarma. A vy ste čo našli? Vy ste to našli? Aha. Berte knižky! Nie, čakaj. Počkaj, do sekerov? Hej, do sekerov. Počkaj, ja mám sekeru, ja to všetko vyúpim. Rozbíte mreže! Čo to je? Z tej strany je vchod. No ja to rozbijem. Berte. Všetko, aj tú enchantovňu, keď tu je už. Hej. Našli sme ju. Negifovali sme. Našli sme ju. Áno, to presne tak, ako tu hovorí kolega. Pari. Crafter. No, že z mreže netreba. Beraj mreže, ber mreže! Ja radšej vidím kravu. A poď to vykopať zo stolu. Crafter. Ja mám kravu. Crafter. Čo je? Kolaj. No a? Ty prasa. Vykopte to zo sekerov, ty vole. Čištím sa to Nemal kopa. sekeru. Poď tu. Krompom. Nie, to nejde s krompom. Áno. No to vykop. Čo má? Ostro zdieľ. Vykop. Chlapci, poďte na druhú Však stranu. toto tu vykopte. Jo, to netreba. Treba to, aby sme mohli enchantovať. Dobre, ideme to vykopať z rukou. Nevypadne to. Nie? Tak počkaj. Je to tak blízko drevo. No dobre, tak sereme na to. Potom Sereme. sa v minulosti, potom sa k tomu vrátime. Áno, možno. Ovce. Zombo ma nevie. Dobre, viete čo, rozdelíme sa a zahráme si hru, kto najviac mesa nazbiera. Dobre, Počíta sa aj o zombíkové meso? Mhm. Máme Áno, už všetko meso sa počíta. Dobre, pavučoko. Meso. Máme meso. To pavučoko sa dá jesť. Ale to je pavučie oko a nie meso. To je oču. To nie je meso. Alebo poďme hrať, kto zabije koho. Kau. Ty si tak blízko jak boh? Pozrite. Ľadová krajina. Super. A ja mám kau číslo 2. Ja mám belenú kurácie. Mám dva kávy tiež. Ja mám belenú kurácie. 4. Ja som našiel teraz niekedy bradu. No. Čo myslíte, že kto to vyhrá? Počuj. Nechcem byť múdry, vieš, ale to... Hraje s ním. Počuj, ale je to tak. Je to naše! Čo je naše? Meso.
A spadni, tak uvidíš. Ľadová krajina. Počuj, nechcem sa hádať, ale tak i mne sa celkom začalo dariť. Ja si budem potom môcť urobiť aj šípy hneď. Nie, nebudem. Lebo ešte nemám. Pozri tu. Pozri. Ak sa killuje. Kráva Mariánka mi zdrla. Viete, čo som našiel? A Takú menšiu trhlinu. Hej? Áno. Keď si pri mne, tak ťa zabijem. zabiješ. Lebo sa... Skeletóni. Vieš pri... Brč. Aj keď... Starý 9 nezabiješ, bo ja mám kamenný meč. Ostrosť 1. Ja buď mudrý. Ale počuj, ty si to inšentoval bez našeho dovolenia. A to by sa nemalo ako rátať. Takže ty ho asi vyhodíš. Všetko sa rád. Jedna kráva spadla. Ja jednu krávu strátil. Počuj. Ty budeš. Nechcem ako tak nadbierať, ale pozri tu. Počkaj. No, keby mi to tak nalagovalo. Prosím. To je. No. Ty kokso, ale to by stálo za vylúpenie. Čo? No, možno, že áno, ale Aha. tak... Nechce sa mi tam toľko... Nechce sa... Toto video nie je naťaženie. Je to čistý lov. Ovce Marianky. Proste Mojim mečom. potrebujeme veľa mesa. Lebo ako zásoby sa míňajú. Sme traja. Áno. Lebo, 3 ovce Marianky. Neviem, či som to zmienoval, ale tak asi pari 9 bude s nami natáčať. Hovoril si? Lebo tak hovoril som to. No a teraz to hovorím znova, to nevadí. No čo, pari 9, chceš ešte vždy superiť, kto má viac mesa? Hej. Koľko máš? 14. No a ja už mám 16. Čo? OK. Dobre. Mne to problém nerobí. Veď aj tak sa to počíta. K sebe to spolu. Áno, aj tak to dávame do jednej časti, takže... Hej, a áno, pari, zabudol som ti povedať. Práve sú to namnožené. Dohodli sme, hovoril som to tak... Počkej, Nemáte wheat? My sme množili kravy. uví čo? Wheat. Obilie. Nie. Potom by sme vodili kravy, robili sme si menšiu farmičku. To budeme robiť, až keď postavíme hrad. Na čo hrad? A len tak, lebo by sme sa nudili. No, Kravy. ja pozriem sa, koľko je čas. Dobre, 8 minút. Ešte máme posledných... Počkaj, matika mi nejde a nechce sa mi. Takže... Ja mám veľa dreva. Ešte 7 minút. Máme posledných 7 minút na to, aby sme dozbierali meso. A Krávky Marianky. poviem vám takto. Myslím, že 3 videá na deň. Dúfam, že to budú 3 videá. Neviem, ako to sem budem stíhať dávať. Počkaj. Ako ešte len začínam na YouTube. Ty ovca Marianka. Počkaj, ešte len začínam na YouTube, takže nemám prehľad, ako sa tam dávajú dať videá. Ale myslím, že sa tam dá dať viac videí naraz. Yes! Konečne takto múdry! Hala, ďakujem, Pane Bože! Čo? Keď podkopeš spodok stromu, tak ti celá zletí. No však. Tak to vyslyšel moje prosby. Ako ja to tu mám nastavené na tomto serveri už odkedy je kúpený. Aj pre jednu kuru sa oplatí ísť úplne dole a stratiť polku srdiečka. A zberajte aj stromy, že si hneď posadíme, urobíme si gecemanskú záhradu. Mám jabko. Počítaj sa jabko, ne? Nie. Nie je to meso. Ale žerie sa to. Ale nie je to meso. Žerie sa to! Aj pavučie oko sa zerie ako ho... Prida sa späť. Prida. Nie je žiadne oko. No, Čili oko. Nie je žiadne to. To je ovocie. Ovocie. A nie meso. Nezvinia. No koľko máš jedla? 35. Ty svinia. A počuť, dáš mi jednu posteľ. Však tam budú 2 postely, však sa budem všetci. Nie, lebo každý si musí postaviť vlastnú. Postav si.
Ty mi ju dáš. Pekne. Tak, drievk. Áno. No. Ovečka Marianka. Ťažte drevo, keď máte sekeru. Ja nemám sekeru. Myslím, že takto robíme lepšie, keď sme sa všetci rozdelili. Bude viac mesa. Lebo kebyže ideme všetci po kope, tak sa bijeme, kto čo sunda. Svinia! Áno, ďalší... Neviem prečo, ale začalo ma veľmi baviť hrať CS-ko, proste ich tam killovať, takedy, keď oni No a mňa nekillujú už mňa. zabíja hlad. Tak sa portí home a najed sa. Na čo máš surové meso, kamoš? A hej, prvé si daj iba to surové a potom sa portni domov, daj si to vypiecť, keď máš kameň a uhlie a proste... Ale nie je to na všetkých stromoch zase. No, nie, iba na niektorých to je. Neviem, myslím, Nie je domakané. Viete, vieš, čo tak. tu je? na pluginy moc nie som. Keď tu zješ surové meso, To ti dá hlad. to ti dá hlad. No, lebo to je na všetkom. Ja som hral pre jedného hráča, to mi nedal. No, OK. single player je niečo iné ako multiplayer. Myslím. Keď nie, opravte ma v komentároch. Ja to je tam iba jeden koment a to môj, čo sa ospravedlňujem za Xenomita, za to, že na konci povedal, či ideme točiť ďalšie video. Pochopíš to? Pochopíš to? Čo, jak besne sa správa tá svina. Mám svine! A kurky! No, to je vzácne. Ja mám kurky už 11. Dobre, kurky nie. Ha, A dokopy máš koľko mesa? to neveľa. Počkať, 24. Len? To je dosť už. Mám dať. Ale ako, počúvaj, my sme to tu hrali ešte predtým, ak si ty prišiel. Takže... Oni jak besne skakajú, však tu ma nechajte zabiť, ľahším ti ísť pracovať tu. Bude dať čo robiť. Koľko veľa prasat a oviec. Ovce. No, killuj. No. Nehovor, killuj. A ne všetké, lebo je ťa počuť. A mňa to nezaujíma, čo tam máš. Jabko. Jabko sa nepočíta. Však ale jabko chcem zjesť, čo? Áno, na konci videa si dáme vždy takú vyslúžku, takže musíš nazberať ešte jedno jabko, aby sme mali 3 jabka. Vilk! Mám 4. Mám vlka! Mám 4. No dobre, tak už máme vyslúžku. Minulé Za čo chcete ako? na poslednom videu som dal ja vyslúžku, tak teraz dáš ty potom dá ten Xenomit. Zabijem vlka? Nie, radšej ne. Keď chceš, aby ťa naháňal ako tú besnú slieku, tak... Slepky! Meč. Chcem ťa poláskať mi niečo. Ovca Marianka. Som Ty neprijatný. vole, to je čudné, ne? Nikde je žiadna kura. A tu je vlk a okolo neho sú kopec kury. Vieš, tak musia mať nejakú tú obranu, ne? A keď si ten- kde je vlk? A kde je kura? Však oni sa možno zblížili, čo vieš. Všetko stiahy. Hm. Ovca Čistá Marianka. pravda. Však zvieratka nežeriu sa navzájom, oni sa majú radi. Áno, Áno. Však čo hovoríš? to sa učí aj v škole. Áno. To sa učí v škole. Dobre, keď sme pri škole. No, sorry chlapci, žerem to ja, lebo zomerám. Keď to tak hovoríš, ja už mám berné na grbách. Takže, sorry, dneska vyslúžka nebude. Ale ty to budeš musieť dať. Budeš musieť dať výslužku. A čo som narobil? Veď tu máme 35, 36, Tak z niečoho budeš musieť dať 43 mesa mám dokopy. To je nesperma. 3 veci budeš musieť dať. Však meso. Však meso ide dokopy, čak ho pečeme a zažereme. Ja viem, že to ide dokopy. No tá čo. Viete čo? Ja vám to takto poviem, že o chvíľu sa všetci stretieme v homu. Dáme vypekať meso. Tento čas. Čas. Je 14 minút. Takže už mali by sme mohli. Takže tak vám poviem, že teraz i niečo si napíšete home.
Nie. Dobre, tak ja to stopnem. Tak, beží to. Áno, dali sme si už po výslužke. Ale tým, že máme iba 2 PC, no dobre, máme ich viac, ale oni ich tam majú. Tak toto meso syrové odložím. Syrové. A dobre, syrový steak môžeme dať tam. Tak budeme mať ďalších 40 steakov. Tak dobre, pôjdeme sa rozlúčiť hore na... Mám postele. Poďme sa rozlúčiť na podstavec. Nezabudnite zavrieť dvere. Áno, nežijeme v jaskyni. Áno. Žijeme v kamennom dome. Áno, musíme byť kultivovaní. No tak poďte rýchlo. Ale teraz som si všimol, že tá strecha celkom pekne vyzerá z hora. Ne? Pozri sa. Woo. Tak poďte. Penežerem sa. Poďte. A nezabudnite si meče. Mám. Počkať. Dobre. Paprika 9. Parkourista ako ja to nezvládne. Tak. Poďte zbraň. Starý chlap vybedený. Tak poďte zbraň. Tak. A ja ju teraz vypnem, poďte zbraň. Tak, týmto sa s vami, ja som Crafter a týmto sa s vami lúčim. A dúfam, že dáte like, odber, a keď niečo zlé urobím, no keď sa vám niečo nepáči, tak napíšte nám proste do komentov, čo máme zlepšiť. Tak čau. A ešte jedna vec. Dobre, tak teraz natočím niečo z CSK. Nie teraz, ako teraz, ale niekedy inokedy, ako inokedy. Dobre, tak niečo natočíme z CSK proste, aby ste vedeli. Nebude to len Minecraft. Tak čau.